Mire, Šuchana pomoc. Šuchana, povedem. Keď držíš tie poháre, tak si umí ruky. Zadrbané poháre, povedz sa, fuj. Fuj. To ma umýva. To si neje to, že je odlý pargár. A to ani neumýva, jeb sa ani. Musíme ich povedať. Je očaký se vôj? To je dneska odraz. Petra, spadku. Oko prosím, čelia. Čelia, zuby Veľa hola. žere, vieš, veľa žere a Petra. Veľa fotka môže. Zuby hola. Ja trénera pím, pohovorí. Ideme. A vy ešte si nezabudol? Ja už áno, ale ja neviem držať nejakú vojnu. Máme už dneska neviem. A čo je to? Chovádu. Ďakujem. No? Á. Pomeď. Tu máš čokoládu, mama zaplať. Bolo máni, nie, Anna. Ale kúpem od čokoládu, ale si vypnú. 2,8. Nemá dobré, keď sa zahrali dneska. Oj, vieme, my si... To čo je? Kúpem, máme čokoládu, ale ona ju zaplať. Aha, a ešte z jej, som myslel, že z jej pivo